5. zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Ježišovi už ubúda fyzických síl. Kríž sa stáva čoraz ťažším. Pozerá na všetkých ľudí, na všetkých tých, ktorí sú naokolo. Nikto mu nepomôže. Vojaci prinútia istého Šimona, nie však Šimona Petra, ale Šimona z Cyrény. Ja som ti chcel pomôcť, Ježišu. Neutiekol som. V horlivosti som chytil meč, pomáhal som ti. No ty si chcel inú pomoc. Ty si nechcel, aby som sa chytal meča. Ty si chcel, aby som ďalej niesol zvesť o tvojej láske. A poniesť túto zvesť všetkým, ktorí majú uši na počúvanie. V horlivosti za teba, keď som ti chcel pomôcť, som naopak odťal ucho sluhovi. Zabránil som mu tak v počutiu tej zvesti. Namiesto jej šírenia, moje prvé kroky smerovali k jej zabráneniu. Stále som pomáhal ľuďom len potiaľ, pokiaľ to neporušilo moje predstavy, moje pohodlie, moju slobodu. Nechcel som výjsť zo seba. Pomáhal som, len ako to mne vyhovovalo. Nie, ako bolo treba. Pomáham, ako by som ťa nepoznal. Nevidel svojich bližných.